Nová metla dobre metie. Toto príslovie sa na 100% potvrdilo v súboji drakov s Novými Zámkami. Streda 30. marca patrila v mestskej športovej hale 3. kolu play-out Extraligy vo futsale. Draci nastúpili pred domácim publikom po prvýkrát s novým trénerom Milanom Pavlovičom proti Novým Zámkom. Hostia začali zostra a Trebatecký musel zasiahnuť už po 2 minútach. Podolie sa však nedalo zahambiť a útoky vracalo jeden za druhým, no lopta sa nie a nie dostať za golmanov chrbát. Nové Zámky opäť pohrozili v 11. minúte, ich pokus však našťastie zahasil Trebatický. Veľkú radosť domácim priniesla 15. minúta zápasu, vtedy Ondris nabil Halásovi, ktorý nezaváhal a svojich poslal do vedenia. Ďalšia vlna radosti prišla 120 sekúnd potom, to Zaťovič našiel Jurča, ktorý zvýšil na 2-0 a bránkarovi nezostávalo nič iné ako sa zlostiť na svojich spoluhráčov. Po zmene strán sa opäť viacej zadarilo Podoliu. 25. minúta totiž patrila Lukáškovej spolupráci Prekopa so Zaťovičom, z ktorej v závere vzišiel už 3. gól domácich. Ubehli iba 2 minúty a sieť Nových Zámkov sa zatriasla znovu, to sa peknou strelou vyznamenal Prekop. Stav sa opäť menil v 31. minúte, vtedy súperovú obranu takto vyučil Šimor a zvýšil na 5-0. Posledný gól stretnutia patril hosťom, keď na finálnych 5-1 skorigoval Gašparík. Prvých 15 minút sme hrali veľmi dobre, tam vlastne jedno Brno časť na strede, my sme mali jednu šancu. Ja si myslím, že po tom góle trošku sme sa znervóznili, viac sme sa sústredili na rozhodcu ako na samotnú hru. Škoda, potom zápas, tam sa vlastne lámal pri tom stave 2-0. Ja som maximálne spokojný, keďže ten výsledok hovorí sám za seba. Ale teší ma naša hra, na ktorú sa fakt dalo pozerať a chlapci išli s túžbou zvíťaziť od prvej minúty a bolo to vidieť na výsledku. Dragons Podolie čaká ďalšie kolo play-out už túto sobotu 9. apríla, keď na domácej pôde privíta súpera z Levíc o 20. hodine. Juraj Uríšek, televízia Pohoda.